Prosím ťa, návody sú pre blbcov. Určite? Použijeme ho, keď budeme zakladať oheň. Prosím ťa, vieš, koľko stanov som ja už postavil? Všetky bez návodov. Prší. Neznervozňuj ma. Za chvíľočku na to prídem. Naozaj si nechceš pozrieť ten návod? Na čo, aby ma to domýlilo? Majster svet. Tak si to vyskúšaj ty. Chyť to tu. Rýchlo. Tuto, na konci. No. Šťastie začiatočníka. Vo vnútri mi ukážeš, aký šikovný si chlap.